veci, že takéto akcie, ktoré sú platené z dane všetkých poplatníkov, daňových, sú to iba pre vybrané médiá. Akcie a tam tie médiá sú čo? Poprosím vás opustiť priestor. A kto to platí, túto akciu? Poštová banka ako generálny sponzor. GNT, GNT, aby som pochopil, lebo GNT je akcionár Poštovej banky. Čiže finančné skupiny a ministerstvo práce. Finančné skupiny a ministerstvo práce, hej? Poprosím vás opustiť tento priestor. Dobre, je to výzva policajná, ja poslúchem policajnú výzvu. A výsledek zákona, teraz som písal sťažnosť asi na ministra. Vyzývam vás, opustite tento priestor. Dobre, podľa akého paragrafu a podľa akého zákona? Netlačte ma, netlačte ma. Čo robíte, ako? Čo je toto? Neboli ste pozvaní. Pýtam sa podľa zákona a podľa paragrafu a potom vyjdem vonku, dobre? Nechytajte sa ma. Čo chcete ma zaistiť, alebo čo? Mám oprávnenie zakázať vstup na určité miesto. Dobre, ale ja sa pýtam, je to ministerstvo práce a finančnej skupiny GNT. A to ja neviem. A vy mi dajte výzvu, výsledek paragrafa, ale čo mi hrozí nesplnením výzvy? Lebo ide na vás hneď inšpekcia, sťažnosť, keď je zákonná. Alebo pasívny otvor. Pasívny otvor môže byť zase v vašom zadku, dobre? Vo vašom zadku môže byť pasívny otvor. Keď sa nakolíte kali na koli a spotrtka do toho zadku. Dobre, čo je to? Vy ma musíte poučiť, pardon, vy ma musíte poučiť, čo robíte? Vy ma musíte poučiť, čo? Nech sa páči. Vy ma musíte poučiť, čo sa stane, ak neuposlúchnem vašu výzvu? Čo mi spravíte? Zaistíte ma, alebo čo? Budú použité donúcovacie kroky. Ale podľa akého paragrafu? Že aké máte dôchodky na Slovensku vy? Vyššie, jak 300 eur, alebo menšie? 300, no? To hovorím. 300, teda bola pani 317. Či máte niektoré aj nad 500? Je tu niekto z vás, čo má nad 500? Nemám. Nikto. A sme vdovy popri tom. Hej, tam je Poštová banka. To, čo tu dneska organizuje ministerstvo práce, spolu s Poštovou bankou, udeľovanie nejakých ocenení pred voľbami dôchodcom, hej, zase iba korupcia volebná, a nás tam aďal vyhodia, hej, a ešte vyhodia zase nejakým primitívnym spôsobom. Viete, že tu GNT organizuje finančné skupiny s ministerstvom práce túto akciu pre vás? Poštová banka GNT a ministerstvo práce a novinárov vyhodili novinárov. Čo si myslíte ako poslanec o tom? Absolutno. No, takže aby sme si to vysvetlili, čo sa tu udial. Áno? Najlepšie bolo z inšpekcie priamo od pána Kaliňáka. Nech vidia na živo, čo sa tu deje. Pán premiér, mohli by ste si natočiť tie vaše, lebo policajti ma tu obmedzujú. Aký je váš názor na slobodu a prečo sú také policajné zásahy voči novinárom? Pán premiér. Pán Richter, tí dôchodcovia máme 300 eurové dôchodky. A sa pýtam, že... Viete, čo uvedte? Keď vy nie ste novinár, vy ste podľa mňa politik. Ano. Z V4 má Slovensko dneska už najvyšší dôchodok. Príjmajú rozpočet a neminú na nás ani euro. Presne tak. Zostane mi 100 eur, keď všetko vyplatí. No.